Je tam skôr o to hodnotenie premiéra, ktorý tvrdí, že v Kieve je akoby všetko v poriadku. A v kontexte s tým, že vlastne dnes bolo v Kieve niekoľko útokov raketových, kde bolo 20 zranených, 3 mŕtvi. Skrátka, je tam vojna. Niekoľkokrát denne sú tam rôzne poplachy. Ľudia musia utekať do úkrytov. A nezdá sa mi, a pýtam sa vás to preto, lebo ste členom Európskeho výboru, že či takéto vyhlásenia, takéto komentáre vystihujú tú realitu. Lebo takto skrátka nie je. V tom Kieve nie je pokoj. Otázne je, či masmediálna informovanosť aj občanov Slovenskej republiky, teraz budem hovoriť len o občanoch Slovenskej republiky, čiže masmediálna informovanosť našich občanov je adekvátna k tomu, čo sa na Ukrajine deje. Teraz to hovorím veľmi, veľmi všeobecne a veľmi vecne. To znamená, že pán premiér na jednej strane hovorí, a ja to čítam tak, že tie boje na Ukrajine bez pochyby nejaký vojnový konflikt tam je. Ale tie boje nie sú v Kieve tak intenzívne, ako sú napríklad vo východnej časti Ukrajiny. Tak to bolo podľa môjho názoru myslené a tak som to ja pochopil. Ja to ani netvrdím, ale pokiaľ je nejaký raketový útok, či už na Kiev alebo na Charkov, tak ja to nepovažujem za štandardný mierový stav a za nejakú situáciu, ktorá je štandardná, že ako by sa nič nedialo. Že ja by som to takto nezľahčoval. Nie. A presne tento výraz som chcel použiť. Bol by som veľmi nerád, keby ste to vnímali tak, že pán premiér niečo zľahčuje. Ešte raz. Je to všeobecné popísanie toho, že Kyjev nie je v takej situácii v rámci toho vojnového konfliktu, ktorý na území Ukrajiny je, ako je to vo východnej časti Ukrajiny. Hej, Donetsk.